Takže čus, je tu so mnou Riot a môže pokračovať. Takže čaute, dneska si pozrieme celú sériu s analog horror menom Muž v obleku a na každom dieli, teda keď skončí jeden diel, tak poviem skratke, čo sa tam stalo a môžeme začať. Takže čo musia ľudia spraviť, Riot, aby sa mi zvýšila sledovanosť? Dajte like a odber a taktiež si zanechajte zvonček, aby vám neunikli ďalšie nové videá z tohto kanálu. Môžeme ísť. Lebo budeme mať spolu nových videí, že? A môžeme ísť na aj live streamy, že Riot. Takže ideme na to. Usaďte, lebo začíname. Takže ideme na to, ja vám to pustím. Zatiaľ to začína dobre, nemusíš sa. Toto je... Na konci bude Riot taký vám jumpscare. vysvetlí. Nie. Začína to celkom dobre. Ja vám tu dám titulky. Ale začína to dobre, že? To je iba nejaký spoiler z filmu. Ja som to tiež nepochopil. A What? daj strich. Môžeš. Maličký spoiler. Možno sa tieto videá budú sekať, takže keď sa budú sekať, tak si to o trošku pretočte a môžeme pokračovať. Hej, môžeme. Pokračujeme. Tešíme sa. Dobre, takže pokračujeme. Tento začiatok je vždycky najhorší. On sa vždy seká. To sa neseká. To sa loaduje. Dobre, dávam si... To je prvá hudba. To je prvá hudba na štýl Godzilla. Bože. Dobre, v krátkosti vám zatiaľ vysvetlíme, čo sa v tomto prvom dieli bude diať. Ale radšej to nebudem vysvetľovať, lebo nechcem spoilerovať dopredu. No. Potom by ste prišli o tú pravú zábavu. Takže pokračujeme vo videu, ktoré bude mať trošku menej. No, toto video má 5 minút a večer chceme natočiť ešte jeden analog horror, čiže... Druhý diel, ale iba trošku z neho. But the story of actor with Gojira is out. This is photo of him in a suit. Aj ten oblek vyzerá dosť strašidelne. To malo byť akože prvá časť Godzilla. To je úplne prvý film. Tak to točili. He got acting job of being and wearing the Gojira suit. Čiže v krátkosti vysvetlím. Tento týpek, ktorého meno bolo neznáme, dostal vlastne jobu ako aktor Godzilla. Ale mňa zaujíma, ako musí mať výplatu, to musí byť celkom dobrá výplata, keď hraje ešte za keď sa mu Godzilla. toto stalo, že? Trošku to posunie dozadu, okej. Keď po tom, čo sa mu stalo, že mu vyplata k ničomu. Toto je... On zomrel? Nie, On žije? nezomrel. On žije. Teraz? Nie. Akože je to podľa skutočného príbehu, že sa tam natáčal Godzilla film, ale táto séria je podľa mňa vymyslená. Alebo Dobre, takže pokračujeme. A ešte upozorňujem, že dneska možno vidieť ešte jedna časť, že? And the actor fell in love with it. He would
were most of the time to the point where he never saw his actual face. A toho producer. Oj, to už to začína byť little weird. Even we take breaks, he would just wear the suit. Suit sometimes he'd up, but he didn't care. Actor on the set. Počkaj, môžem sa spýtať? Áno. Že to je príbeh? No akože to, že sa natáčalo Godzilla, tak to je reálny príbeh, ale ináč je to iba vyrobené, fan-made. Môžeme Ináč, keď mi prídu veci z tému, čiže tá vec, tak bude viacej videí vychádzať, že? A pokračujeme. Zatiaľ koľko to rejtíš? Ja. He was like addicted to the suit, like it was calling his name. Toho producer. To je little weird. Ináč, ak sa vám páčia takéto videá, tak určite dajte like spoiler. a odber. A Riot tu chcel niečo povedať. Nože keď teraz prestanem čítať, lebo je to strašne rozmaznané, ale keď tak si to môžete pozrieť na kanál Unknowingly, aj samozrejme aj jemu dajte odber a môžeme pokračovať. Dobre. Toto si pozrite. Oplatí sa to. Je to taká stála analog. Keď vyhľadáte, že Godzilla analog horror, tak... Toto vám možno prvé vyskočí. No. Je to možné. Teraz to začína byť. Teraz trošku vidím. Last time he was on acting. He was seen on set. He was acting in the suit and just stopped. To je to tichšie. Several minutes later, he would start to walk and stop yet again. His body was muffled. Tak? Ešte trošku. Už to začína. The director thought it was a joke. Poking him and get back in place, but he won't budge. To už začína byť weird. No. After 2 odd minutes of oddly breathing, he would tell people to check on him to make sure. This was the photo someone took before the person on the right saw what was Mám inside. také škaredé fotky. The man... Dobre, daj to trošku tichšie, už pôjdeme do jumpscare za chvíľku. Áno, za chvíľku pôjdeme do jumpscare. To? Mhm. Toto? Áno, to bude už jumpscare. Toto? The suit was now his Toto je skin. Toto je jumpscare. The suit was now his skin. To je extrém. Somehow his body deformed to the suit. He was feeling the inside of a suit. To je hnus. Kámo. Teraz bude jumpscare. Teraz sa trošku Toto, že? Daj to tichšie. Ty si to dal inde. Ja som to dal, prepáčte, ja som to dal omylom na začiatok. This is what they expected. Toto? Ešte na chvíľku. Vydrž. Ešte nie? Ešte nie. Pripravte sa na jumpscare. Teraz to príde. Mne to normálne hraje v hlave, ja som to videl. To je to trošku tichšie. Fuj! Ty vidíš, čo sa s ním stalo? Dobre, ideme na quick recap. Dobre. Ak by ste chceli teda pokračovanie, dajte na toto video 5 lajkov. A ešte dáme quick recap. Určite dajte odber. A ak chcete Počkaj ešte. teda to pokračovanie, tak dajte tie lajky. Ešte dajte. Zanechávam slovo Riotovi. Ešte dáme rýchle zhrnutie. Takže nejaký random typek dostal, čo to?
dostal jobu, aby hral za Godzillu. A jednu scénu sa stalo to, že sa proste prestal hýbať, potom znova začal a potom prestal. Jeden človek si myslel, že je to... Dobre, Pokračujeme. A potom jeden človek vyslal ľudí, aby sa na neho pozreli a oni si mysleli, že to bude normálny človek, ale nejako sa stalo, že on sa vlastne, ako to mám nazvať? On vlastne sa ako keby zmenil na ten oblek a ten oblek bol teraz jeho koža. Takže to je všetko z tohto môj quick recap a čaute. Takže my sa uvidíme v budúcom videu. Aj s Rajtom možno. A čo robíš s tou baterkou? Dávam trošku. Nerob. A čus.